Priatelia, dnes nám prišla prvá várka kamer DJI Osmo Action. Jednu kamerku sme si rozbalili a pripravujeme pre vás recenziu. Takže ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte, prípadne ak chcete niečo otestovať, tak to napíšte dole do komentu, ja sa to budem snažiť otestovať a zhrnúť vám to do recenzie. Kamera je u nás rozbalená, takže pokojne sa zastavte, môžete si ju prísť vyskúšať, zhodnotiť sami. A keď dokončíme všetky recenzie a testy, tak bude dostupná na zapožičanie. Zapnem si ju. Pozrite. Raz, dva. Vpredu display. Ak ste nezachytili žiadne informácie o tejto kamere, tak vám to tu teraz trocha zhrniem. Kamera sa predáva za cenu 379 eur a ide o prvú športovú kameru od DJI. Obsahuje dva displeje, jeden je vpredu, jeden zozadu. Ten vpredu slúži na to, že keď sám seba natáčam, tak krásne sa vidím. Hej, neviem, či to uvidno na kamere, ale pekne môžem vlogovať a pekne krásne sám seba vidím, či je všetko v zábere to, čo potrebujem. Dvakrát kliknem dvoma prstami, raz, dva. A prepnem sa na zadný displej. Kamera dokáže natáčať video do 4K pri 60 snímkov za sekundu a pri Full HD do 240 snímkov za sekundu, čiže máme krásne spomalené zábery. Pri 4K 60 dokáže kamera stabilizovať obraz pomocou stabilizácie, digitálnej stabilizácie Rocksteady. Obraz je vtedy troška krupnutý, približený, ale tá stabilizácia pracuje veľmi dobre. Pri Full HD 240 fps nie je dostupná stabilizácia obrazu, pretože tam je vysoký frame rate. Čo je zaujímavé, že pri 4K 60 dokáže kamera aj vyrovnávať obraz. To znamená, že pri 4K 60 snímku za sekundu nemáme fisheye, ale máme rovný obraz ako keby z klasickej kamery. Kamera dokáže vyhotovať 12 megapixelové fotografie do JPEGu a do RAVu. A najviac cool, respektíve mne sa najviac páči ten predný displej, že fakt, že krásne sám seba vidím, čo natáčam, je to fakt, že super. Sice je to troška nebezpečné, v prípade poškodenia, odprsknutia nejakého kamienku, môže sa ten displej poškodiť, ale naozaj na také natáčanie to je podľa mňa super. Teraz si zoberiem kamerku rýchlo von, spravím pár záberov a približím vám kvalitu obrazu a stabilizáciu, takže poďme von. Mám zapnutú stabilizáciu obrazu a zvolené rozlišenie 4K 60 respektíve 50 snímkov za sekundu. Pokiaľ si chcete o tejto kamere zistiť viac informácií, dole do popisu vám dám link, kde si môžete všetko naštudovať. Takže díky za zhľadnutie, vidíme sa pri recenzii a sledujte smartware.sk. Majte sa pekne.